No takže čus ľudia, vítam vás u prvého videa z minihier. No a dneska by som tu dal pre vás pripravenú minihru Skyboys. No a ešte by som vám chcel oznámiť, že Iva dneska nemohla a Paťo tu nie je, takže som tu sám. Momentík, fail, strihnem video. Takže som späť, prepáčte mi. Sa im tiež niekedy stane. No a dúfam, že to bude fail. No dobre, už mi to ide. Tak už sme pripojení. Môžem to? Nemôžem. Chicken farmer. Táto sliepka tu má ešte ten prach. No a pokiaľ sa vám toto video bude ľúbiť, dajte lajky, či dávajte lajky a ideme na to. Hráme za, dajme tomu, že už 30 sekúnd. No, ako to? 10 sekúnd. Divné. Dobre. Takže za chvíľku. No už hráme. Takže dobre. Tuto ideme otvárať truhly. Bloky a musíme ísť rýchlo do toho. Ako ste tam videli tú stavbu, keď som sa splnul na ostrove, tak ja tam veľmi rád chcem ísť. Pretože sú tam dobré veci. Niekedy už tam môžem mať aj rovno enderpearly, môžem sa portnúť na stred. A tým pádom by som tam veľmi rád išiel. Takže to si nasadíme banko. Nebojte, neprišli sme o to. Áno, fire expect. Keď ja to zle čítam, tak sa ospravedlňujem. Snažím sa. A rýchlo tam chcem ísť. Počkaj, skúsime ho nejak zhodiť z ostrova. Počkajte, ja sa musím zbaviť. Ježiš. Tak. Nebojte sa, videl som ju. Aha, ona chce ísť na mňa. Nič si nevidela. Neboj. A niekto už je na strede, tu mi nehovorte. Spadni. Ježiš, ja tu mám meč. Nie. Jo, je moja. Máme ju ľudia, je dolu. A zase mám tu ten meč. Ježišmaria. No to ja som len prišiel, dúfam, táto sekera ma zase nenasede. No skvelé, niekto už je na strede. Čiže tým pádom máme, viete po čom. Po našich dobrých veciach, čo sme si plánovali, pretože nám to viete čo, skazila. A Ježišmaria. To ma fakt nebaví furt. Takto bejať a znova bejať. Ne. Niekto vzal. Minútku, stopnem. Takže som naspäť. A ideme. Ja budem tie truhly búrať, pretože toto je normálne. Hop. Takže sme tu.
Pozrieme, že či nám tu nenechal nejakú truhlu. To asi nie. Ojoj. Ja počkaj, to je moja sliepka. Že to je niekto. To je moja sliepka. Čo? Ja ona je tam na spodu, už som sa lakol, že padá. Do prdele. Nás nevidí. Ajaj. Do prdele. Sa to vykašlem, blbec jeden. Prepáčte, nadávam, mal som naštvatý. Spadni tam. Dobre, takže strihnem to a ozvem sa pri ďalšom kole. Takže som naspäť. Bol som tretí. Tu nie, že nie, ale... Takže hráme za... Vidíte, tu môžete vidieť. Tretí miesto čaj za 640. Malo hráčov. Jasne, málo hráčov. Takže tu chvíľku počkáme. Ešte by som... Kto by chcel na mobil do Minecraftu túto stránku, tak dávam ju do popisku videa. A tak si ju môžete nájsť a môžete túto stránku si pridať a hrávajte tieto minihry. Ten, kto by to nevedel, samozrejme. Takže som tu sám. Strihnem video a počkám na tých ostatných, ale ešte by som vám sa ja dospeľnul, že toto video bude trošku prestrihané. No takže, čus. Takže som tu, už hráme, počkajte. No to je nesprávne. To sa tiež niekedy stane, že ideme s nejakým iným bojovať úplne. Zabil som ho? Nezabil. Jo, on sa zabil sám. Videli ste ho, jak tam spadol? Ja si to ho vybújam. Som to rovno všetko získal. Nasadím to pánočky, niečo na bojovni nemám. Máme lepší krampač, počkajte. Tak. A ďalšia truhla. Počkajte, pozriem sa to do čitu. Nechápem. No dobre. Takže hráme. Zlatá sukera. Unbreaking. Takže tu máme tieto vecičky. A rýchlo na stred. To mám celkom cestu rovnú na stred. Pokiaľ ma niekto nezhodí. Prosím vás, držte mi palce, aby ma niekto nezhodil. Hacking. To niekto používa hacky, či čo? Tak sem ideme takto krížom, sa tam dostaneme. Takže ja by som toto ešte veľmi rád dohral. Akože ešte nie sme úplne na strede, ale sme na tom okraji stredu. Lúk. Ten sa hodí. Tuto. Tak. Si dáme lúk. Nechcem spadnúť, takže ma veľmi sklamal. Ja si chcem vykraftiť diamantový meč. Dobre. A viete, že keď zabijete z týchto zombíkov? A tohto som sa bál, ľudia. Tohto som sa bál. Kto ešte hrá? No, toto je jediný, hej. Všetko, ja som umrel, no. Ešte niekde tu je jeden.
To je jeden, to je druhý. Ježiši. Ľudia, napíšte mi do komentárov, že som blbec. Napíšte to. To je toto. To dokončí vetu. Keď zabijete týchto zombíkov, padne vám náhodná vec. Takže zase strich. Ľudia, som tu ešte. A aby som vám povedal, že toto video už by som ukončil. A majte sa veľmi pekne.